V dedinách a mestách pribúda jeden farebný máj za druhým. Jedni sa hrdia najvyšším, iní ručne stavaným. No a v Červenom kameni blízko moravských hraníc už desiatky rokov nevedia tento deň predstaviť bez zrejme široko ďaleko najvyššie osadeného mája. No a mládenci, do roboty! Upevnite kytu a ideme, ukážte sa, aký ste rekrúti! Pre všetky dievky, tuto na našej dedine, pre nevidaté. Asi 20 metrov aj z kytu a skala monolit červenej skaly je 65 metrov vysoký. Červenokamenskí mladenci odhadovali, že máj dostanú na túto vysokú skalu približne z priebehu pol hodiny. A to aj napriek tomu, že je to namáhavé a vcelku nebezpečné. Z jednej strany zráz dolu, z druhej strany zráz dolu a najväčší problém je, keď začne fúkať. Držíme, Braňo, poď. No, zadrž. Držte, idem. Držíme. Tak dneska to vypadá na pekné počasie, no a hlavne, aby sa nič nestalo ako po iné roky. Takto to vyzerá pod Červenou skalou každý rok. Mladí dostávajú do prudkého kopca s ťažkým nákladom zabrať. V ženských a dievčenských očiach sú však kvôli tomu za hrdinou. Smelí. Odvážny, áno, odvážny. No ja by som tam nešla určite. A starší, tí sa z dola už iba spokojne usmievajú a od pohárika a dobrej muziky povzbudzujú. Nie, ja nejdem hore. Ja už som není na to už sú mladší na to. A stával som dvakrát a stačilo, už som viacej nešiel potom. Prvomájová tradícia sa tu dedí z pokolenia na pokolenie už roky. Ja mám 62 rokov a pamätám si to od malého chlapca, takže podľa mňa najmenej 100 rokov sa to stáva určite. Patrí to k Červenému kameni, patrí to k Červenej skale. Musí to tu byť. Z Červeného kameňa Katarína Tekeľová, televízia Markíza.